No ale čo som vám chcel povedať, takže rozmýšľal som dlhší čas, ako natáčať videá na mojom YouTube. Vlastne premýšľal som nad tým, že čo tam dávať, aké témy a tak. Tak vlastne dospel som k názoru, že tam budem uverejňovať videá ako kedysi o liečivých rastlinách, plus o výrobe nejakých tinktúr a masti, ktoré doma vyrábam aj používam. Ďalej tam budú nejaké rozhovory pre mňa s inšpirujúcimi ľuďmi. Ešte konkrétne nebudem uvádzať čo ako, ale myslím, že tie príbehy ľudí budú dosť zaujímavé pre všetkých z pohľadu toho, čo človek dokáže, keď chce. Ďalej paragliding a do toho zakomponovať nejaké podnetné súky informačné, nie len lietanie, aj keď samotné lietanie videa sú fajn, že keď natočím, dajme tomu také 20-minútové video, tak asi vás to až tak nebaví, tak urobím také prestrihové video, plus do toho dám nejakú hodnotnú informáciu, aby to proste bolo trošku iným štýlom, tak ako to robí väčšina, že proste natočia video, ale tak ja to chcem robiť trošku iným štýlom, že nech to má ako keby hlavu a petu. A čo som to ešte chcel, samozrejme videá z turistiky, prespávaček v lese taktiež budú, plus do toho ešte zakomponujem, keď budem chodiť niekde do hôr, do Alp alebo tak, celkovo prespávanie aj lietanie, plus ešte aj nejaké, tu sú na zemi papier, obaj, tak to beriem, plus do toho nejaké športové videá, bežecké a takéto. Prečo som sa rozhodol, že budem robiť videá s takýmito témami, je, že dlhší čas mi beha hlavou myšlienka, že chcem zároveň ako keby inšpirovať alebo motivovať ľudí k tomu, aby chodili vonku, aby si užívali prírodu a začali, neviem, možno viac športovať, prípadne otužovať. Ja ešte viem, čo som chcel povedať. Budem ešte dávať videá s témou kníh, či už sú to horolezecké knihy alebo nejaké naučné, alebo pre mňa nejakým spôsobom zaujímavé knihy, ktoré si myslím, že by ste si mohli prečítať. Ďalší papier, beriem, dávam to do vrecka, ktoré by ste si mohli prečítať a možno nejakým iným spôsobom sa aj pozerať na svet, prípadne vás to nejakým spôsobom znova inšpiruje alebo nakopne. Kedysi som už dal vlastne takúto recenziu o mojej 30-ročnej vojne, čo napísal japonský vojak. Ďalší obal, nerozumiem. No a chcem pokračovať s ďalšími takýmito knihami. Myslím si, že to môže byť fajn, že vás to môže aj baviť, prípadne si možno aj rozšíriť nejaký obzor, čo sa týka kníh, ktoré by ste si možno chceli prečítať alebo prípadne niekomu podarovať. To je krása, čo? Takže toľko. Na vás chcel som aj natočiť o tomto video. Prečo, čo a ako, aby ste nemali pocit, že môj kanál nejako stagnuje, alebo že proste všetko ostatné kaštem a budem tam dávať už len videá z lietania. Nie, takže to bolo len moje plány, čo ďalej, ako chystám, aby to bolo naďalej zaujímavé, podnetné, informačné, naučné a možno aj nejakým spôsobom zabavné. Takže asi toľko, no. Ešte ukážem nejaké pekné zábery. To je nádhera, čo? Takže tak. No uvidíme, čo z toho bude. Takže čaute pri ďalšom videu.